V stredu v skorých raných hodinách sa slovenská atletická reprezentácia do 20 rokov vydala na cestu do Peru. V Lime ju od 27. augusta čakajú súboje na majstrovstvách sveta. V Rime máme 9 našich atlétov. Ja to vidím tak celkom pozitívne, čo sa týka Rebeky Slezákovej, Petra Dávida. Ostatní pretekári sú ešte mladí, skúšajú tieto veľké vrcholné podujatia. Myslím si, že toto bude dobrý test do budúcej kariéry, keď budú pokračovať. Líderka dievčat Rebeka Slezáková pôjde dlhé i krátke prekážky a v oboch týchto disciplínach je aj semifinalistkou z majstrovstiev Európy v Jeruzaleme z minulého roka. Obidve berem rovnocene, ale tým, že mám na 400 prekážok lepší ranking, tak tam si verím o niečo viacej ako na tých 100 prekážok. Čo sa týka toho umiestnenia, ale samozrejme do obidvoch pôjdem s najväčším nasadením a uvidíme, ako to vyjde. U chlapcov sa najviac spoliehame na Petra Dávida, ktorý tohto roku vylepšil slovenský juniorský rekord na 110 metrov cez prekážky na 13.62. Tento rok tie výkony, buď to ovplyvnil protivietor, alebo to nejak nevyšlo. A verím v to, že po poslednom predeku, kde som mal veľké rezervy, hlavne na štarte, že to môže ísť dole určite. Prvým slovenským atlétom, ktorý sa na podujatí predstaví, bude v stredu 28. augusta v dopoludnejších rozbehoch na 400 metrov cez prekážky Rebeka Slezáková. Tak jej a všetkým ostatným držíme palce.